U nás to toľko vody tam je. No. A to vôbec nebolo tak. To absolútne. To je veš... To je pod nami jak betón. Fúha, Petr, toto prejdeme? Toto teraz prejdeme. Fú. Ty vyzeráš po strop. Počuješ to? Ty vole, raz, toto sme ešte nezažili. Strach koko komáre. Idem duka, ale pomaly veľmi. Kamu, kde to je strach? Tam už sa dá postaviť? Počkaj, ti poviem. Au! Jo. Hej? Jo. Tu je v pohode voda, Peter. Jo. OK. Pričupni si. Co to také ty išlo? To bola taká veľmi strmá. Dole, hej? Peter? Šrubu si zobral? Hej, dobre, super. Tu sa dalo normálne chodiť? Čo si? Slepá. Treba sa plaziť. A tu je koniec. Či? Aha. Hej. Aha, hej. Tato, to je jak katakombi. Rumelka. Čo? Rumelka. Rumelka a la legendariu. Strach, Peter. Aj tu je, aha. Jo. Celé to chytené. Tu by sme našli určite aj... No. Je to možné. Je to možné. Komín, že by takedy komín. Alebo iba dobývak malý. A toto tu ste celé prešli? Mhm. Aj tam ten zaval. Hej. A zostane dozadu. Aha. Ale to už si nepamätám. Už si nepamätám, že kde sme boli najviac. Tam ďalej bola voda. Aha. Ale takto sa odhodlal ísť ďalej. Ale to znamená, že môže... Strach. Ďalšia, ty kokso.
Hej, to tu je. Hej? Mhm. Těžko by se měl tyčku a cestou prizračnou vodu krásně tam. No. Dať kameru. Vezmem zajtra. Čau. Dobre. Strachy. Pozri, kde to až tam hore ide? Strach. Pozri, tam je diera. Strach. A tu ide chodba. Hore nad nami, ne? Hej. No. A tu hore by sme sa vedeli inak vyštverať. Tu tak pekne sa zapierať. Hej, pomaličky, no. Dobre. Hej. Jojoj. 4 hodiny bude. Teraz to ešte ani zďaleka nie je preskúvané. Vtedy sme si mysleli, ale to... To bolo iba také, ale tu treba toto, Peter, nám merač. Hej. Ja tu sa necítim teraz bardzo lepšie, komfortne, bo... Teraz nie už aj časovo, takže zajtra. Zajtra, plnej výbave všetko. Takže, dneska je druhý deň, čo sme tu. S meračom, so všetkým. Pre istotu. Dobre, pozrieme sa, aký na tom bak. Nevraj by mal byť hodilodolný. Tam je všetko pekné, čisté, suché. Parodzina. Fúha. To bude dobrá plazivka. Eha, neznám, či nie koniec takový. Ešte trochu pôjdem. Jo, koniec. Takže ste videli, táto chodba nič. Ešte máme hore jednu. A tu bude zvedať, co budeme zvedali, že čo tam je. Už včera sme tam videli, že sa to dá ísť hore. Aj meter nad tým bolo. Nejaký otvor. Tam vidíme. Takže máme tu ďalšiu odbočku. Ideme pozrieť, kde to pôjde. Ale batok necháme tu. Konec. Je to plazivka? Tam, taká plazivka, že neviem. O, to je... Tu nejak sa nevezme toto. Na tú masu, ne? To sa môže celé za hlavu. Nevadí, to také malé padajú. Čiže, aký by nejaký komín.
Pokud tam mohu, to spustím 100%. Centiak. Může být. A bo ještě slovenská koruna. Slovenská koruna, no. Zkusíme ji vyčistit potom. Jo. Ne, i tuto jde dále. Jde dále? Tu jde dále. Strach. Aha. A já. Mám taky 20%. Asi je tých podobně, čo? Aha, že cestou tu skalu, k jsme chtěli, ale je to dost místa. Mně jsem si vnesa. To je pravda. To drží. Hej. Dobre, jdem rychle, třeba kuchnout. Dobře, dobře. A něco. Třeba na kuchně, a jdeme hned, bo to je tu dost také. Na sračky celé. Sorry, Peter, teď jsem tě kopal. A ty si vrál na nohu, ne? A toto hore se můžu chytit v pohodě? Ty kokos, no. To je přesně toto, Peter. Ale... dole, či se vůbec dá jíst. Dobre. To je ten komín, to je strach, Petr. Tu jdeš tak, je úplně hore. Dobre, jdem dole, hej. Hej. Jdem úplně pomalý, lebo fakt nevím, ktoré, čo se chybe. Komín tu končí. Teoreticky možno, že ide hore, ale už taký iba menší a menší, vieš. A idem tu dole, pomaličky. Tuto ten kameň, Peter, čo presne, čo si vravel. No. Na jeho veľký, veľký pozor. On je tu sice zakviešnený, ale... Ale... Konec. Pušťam. OK. Niečo s týmito doskami tu. Víme, či to bude fungovať. Vlastne už iba jedno miesto máme, kde sa máme dostať. Takže to bude zajímavé.
vysledovaní. To už je tretí deň, čo sme tu. Dneska akurát Vlk Pepo sa pokúšal robiť hore schody s týmto komínom alebo panicou, alebo čo to je. Uvidíme, či vôbec hore sa dostaneme a čo tam hlavne bude. Počkaj, ste ešte tu. Musím byť hore. Von v sačku sú pripnuté iba na tej klipsni, na tej baterke. Ja aj tu ten sačok iba? Mhm. Bo nevedel som ti, jak ti to tam dať a to ten klips drží pevne. O, paráda. Som tam nechal kontaček. Aha, a tu je slepa, hej? Aha, hej, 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 tu vidíme, že je slepa, jo. No a my pôjdeme dole, tu bude zabavka. Darbo, bratko. Darbo. Peter, to tu už mám zreté. Tam ďalej je tu slepé, ale tu hore. Ďalej slepé, hej? Jo. Ty vole. Dobre, idem skúsiť vyššie. Konec. Tu nechám tak, kde, ne? Aj. Ty vole. To je super. Počkaj, odpojím sa, ja. OK, Peter. Boli? O, to víš, jak strach. To. Minimálne. Dobre, tak bude stačiť. Idem pozrieť ďalej. Dobre. Ty vole. To je bolesť. To je bolesť toto. Stráve, taká fľaška tu je. Ďakujem. Spojím. Ešte so zlátkom, čistím to. Strach. Také dačo, alebo v pale. Asi víno, tokaj. Dobre, idem ďalej. No, Mariaška.
A to je všetko, kámo. Slepé, hej. Ne, ale ani nie je tu také vyrýte, vieš, jak dole bolo. A voda rovno turbo. Keď ti bude svietiť do očík hovor, skrivím hlavu. Hovor? Oh! Oh, au! Jo! Jej! A vodopády! Hovor potom. Dobré. Jak si na tom, Peter? To už pomalu idem. Dobré. Pozor, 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 pozor! Hej! Ronaldo! Počkaj, povolujem.